Zima v plnom prúde, vonku mráz a vietor svištiaci okolo okien. Stromy sa ohýbajú pod nápormi vetra a dážď bubnuje na okná. Existuje niečo lepšie v takýto deň ako šálka horúcej polievky? Táto krémová polievka z póru a zemiakov je tou správnou voľbou. Ľahko sa pripravuje, chutí božsky a má neodolateľnú arómu, ako teplé a úprimné objatie v chladný deň. Túto polievku môžete pripraviť na mnoho spôsobov. Podávajte ju s chrúmkavým chlebom ako ľahký obed alebo ako predjedlo pred hlavným chodom. Každý ju miluje. Tak poďme na to. Na tento recept použijeme čerstvé a ľahko dostupné suroviny. Čerstvé suroviny majú vždy autentickejšiu chuť. Na začiatok budeme potrebovať 3 veľké póry. Pór dodá polievke jemnú sladkosť a jedinečnú chuť. Vyberte si pevný pór s peknou bielou časťou. Čím je čerstvejší, tým lepšie chutí, ako sa hovorí. Ďalej budeme potrebovať 1 veľkú cibuľu. Cibuľa je základom mnohých polievok a dodáva im intenzitu. Ideálne je použiť bielu cibuľu. Má sladšiu a jemnejšiu chuť, ktorá sa skvele hodí k ostatným surovinám. A nakoniec budeme potrebovať 4 veľké zemiaky. Zemiaky urobia polievku sítou a krémovou. Použite zemiaky vhodné na varenie, napríklad od rodu bríza. Krásne sa rozvaria a dodajú polievke výnimočne krémovú textúru. A nesmieme zabudnúť na maslo. Maslo dodá polievke jemnosť a hĺbku. Nakoniec pridáme soľ, korenie a zeleninový vývar. Zeleninový vývar zvýrazní chuť polievky a spojí všetky chute dohromady. Ako som už spomenul, je dôležité používať čerstvé suroviny. Práve tie robia v každom jedle ten rozdiel. Hľadajte zeleninu so žiarivými farbami, ktorá vyzerá pevne a sviežo. Sezónna zelenina je vždy skvelou voľbou. Kvalita použitých surovín má obrovský vplyv na chuť jedla. Venujte trochu času výberu kvalitných produktov a vaša polievka bude jednoducho famózna. Začneme s prípravou póru. Pór je všestranná zelenina, ktorá dodá našej polievke jemnú sladkosť a delikátnu chuť. Pór môže obsahovať piesok a zeminu, preto je veľmi dôležité ho dôkladne umyť. Najskôr rozrežte póry pozdĺžne na polovice. To uľahčí odstránenie akýchkoľvek nečistôt. Preplachujte pór pod tečúcou studenou vodou. Odstráňte vrchné listy a uistite sa, že ste odstránili všetok piesok. Studená voda pomôže zachovať póru jeho chrumkavosť. Keď je pór čistý, nakrájajte ho na tenké plátky. Tenké plátky sa rýchlejšie uvaria a ľahšie uvoľnia svoju chuť. Potom ošupte cibuľu a nakrájajte ju na drobno. Cibuľa dodá polievke intenzívnejšiu sladkosť a skvele sa doplní s jemnou chuťou póru. Zemiaky ošupte a nakrájajte na rovnako veľké kocky. To umožní zemiakom, aby sa uvarili rovnomerne. Práve oni dodajú polievke krémovú textúru a urobia ju tak príjemne sítou. Užite si proces krájania zeleniny. Uvoľnite sa a sústreďte sa na prítomný okamih. Varenie je umenie a každý krok je príležitosťou vytvoriť niečo chutné a krásne. Do veľkého hrnca dáme rozpustiť maslo na strednom plameni. Pridáme nakrájaný pór a cibuľu a opekáme ich do zlatista, pričom občas premiešame, aby sa nepripálili. Bude to trvať približne 10 minút. Keď pór a cibuľa zosklovatie, sú pripravené na pridanie ostatných surovín. Cítite tú úžasnú vôňu póru a cibule opraženej na masle? Táto hrejivá a lákavá vôňa je prísľubom skutočnej lahôdky pre vaše chuťové poháriky. 5. krok, zeleninový vývar, skutočná esencia chuti. Keď je pór a cibuľa zmäknutá, je čas pridať zeleninový vývar, ktorý dodá polievke bohatosť a hĺbku chuti. Vlejte zeleninový vývar do hrnca a uistite sa, že všetka zelenina je ponorená v tomto vzácnom základe. Počkajte, kým sa polievka začne variť a potom znížte teplotu na minimum. Nechajte polievku jemne variť asi 15 minút. To umožní všetkým surovinám uvoľniť svoju arómu a chuť, čím sa vytvorí hlboká a vyvážená chuť. Nie je nič príjemnejšie, ako sledovať polievku, ktorá sa pomaly varí. Zatiaľ, čo sa kuchyňou šíri lahodná vôňa však, zelenina sa pomaly varí vo vývare a uvoľňuje svoje neuveriteľné chute a arómy. Dobré veci si vyžadujú čas, ako sa hovorí. 6. krok, zemiaky, je čas postarať sa o textúru. Teraz urobíme našu polievku krásne krémovou. Aby sme dosiahli čo najlepšiu konzistenciu, budeme zemiaky variť oddelene, zatiaľ čo sa polievka bude variť na miernom ohni.
Tým zabránime ich nadmernému rozpadnutiu a rozmočeniu v polievke a umožníme im zachovať si svoj tvar a konzistenciu. Zemiaky vložíme do hrnca a zalejeme ich mliekom. Mlieko dodá krémovosť a bohatosť chuti. Nechajte mlieko zovrieť a potom znižte teplotu na minimum. Zemiaky varte na miernom ohni asi 15 minút, kým nezmeknú. Medzi tým si môžete pripraviť zvyšné suroviny alebo si jednoducho užívať úžasnú vôňu, ktorá sa šíri kuchyňou. Zemiaky uvarené v mlieku dodajú polievke lahodne krémovú textúru a bohatšiu chuť. Tento malý detail urobí veľký rozdiel v konečnej chuti polievky. Vyskúšajte. 9. krok. Vychutnajme si čaro jednoduchosti. Polievku podávajte v miskách a vychutnajte si ju ihneď. Najlepšie chutí čerstvo pripravená. Pre extra chuť môžete lyžicu kyslej smoly alebo posypať čerstvými bylinkami, ako je vňať. Polievku pecom chrumkavého máte hotové lahodné jedlo, ktoré uspokojí chuťové poháriky aj žalúdok. Dokonalá kombinácia na rodinnú večeru. Len málo vecí je lepších ako miska horúcej polievky v chladný zimný deň. Nechajte túto jednoduchú, ale neuveriteľne hrejivú polievku, aby vás zahriala na duši. Dobrú chuť. Vojla. Naša lahodná kremová polievka z póru a zemiakov je hotová. Tradičný a osvedčený recept. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like. Prihláste sa na odber môjho kanála a nenechajte si ujsť ďalšie skvelé recepty, ktoré pre vás pripravujem. A nezabudnite sa o tento fantastický recept podeliť s rodinou a priateľmi. Do skorého videnia pri ďalšom kulinárskom dobrodružstve.